Na krásnom Liptove. Mám predstavu byť pri vode v lese. Hľadáme chatu. Ako by mala vyzerať? Nemusí byť obrovská. Malo by byť aj niečo vonku, nejaký krb, nejaké posedenie. Pre celú rodinu. Blízko pri vode? Tak nie je problém, keď bude aj trošku ďalej. Máte rada aj lyžovačku? Osobne nelyžujem, ale moje deti, tak zavažilo aj to lyžovanie. Nové bývanie. V nedeľu o 17.55 na Jojke.